Ahojte, dneska vás vítame pri novom videu. Ja som Marko. Ja som Adelka. A dneska ideme natočiť naše zvieratka. Takže ideme na prvé. Tu je v bude, takto. Vidíte? Dobre, takto, ideme na ďalšie. Ideme teraz natočiť také dobré zvieratka. Aha, jaké zlatúčké zvieratka. Tu sú naše zajačkovia. Tu je môj, tento hnedý, a ten za ním je Adelkin. A čauko, ty chceš byť najviac na videu, kamoško? Na zdravie. Ideme? Ešte si kýchnie do toho, nie? Ideme na ďalšie, tých bude veľa. No, tu bude veľa. To sú ani nie také zvieratka, to sú také... My máme toľko zvierat, že z toho by sa urobila aj farma. Aha, čaute. Kohutík, ako sa máš? Čauko. Táto sliepočka, ona... Chuďatko, ona je asi dorajdaná. No. Tu sú, takto. No, poď. Ideme na ďalšie. Už ste asi počuli. No, už ste asi počuli, to viem. Čakaj, Bílka. Je tam kráľovná včielička. Aha, není mŕtva. Potom ju vyskúšame, či není mŕtva. Není? Hýbe sa? Čau, Bela. Čau, Belík. Aha, tu je naša kozička. Uj. Čo? Niečo na mňa spadlo. No poď sem, Bela. Počul si tak, že? Cítil som. No čauko, musíš ísť trošku ďalej, aby ťa bolo vidieť dobre, dostatočne. Takto. Dobre, ideme na ďalšie. Čau, Bela. To asi slivka padla. A rovno na teba. Však, jaj. Musím rovno prejsť. A však to je jedno. A teraz musíme nájsť... Susedo. Neviem. Jak sa podľuje. Nenájdeme ju vo lade. Ja neviem, lebo ona furt niekde lehní. Ladočku. No, nevieme ju potom nájsť. Tu vám to dám takto. Včera bola iba túto krýko. No, tuto bola. A teraz tu není. To je naša trampoška. Tu je detko. Je to šedé zvieratko, takže by ste... No, to môže byť aj... Ak to my nenájdeme, tak napíšte dole do komentárov, že či ste ho našli. Ideme do nášho domčeku. Čo sme postavili. No my nie. No ale... Fú, tu je dusno. No tu je strašne. Dobre. Pozrieme sa z okienka, že či není tu. Hopa. Není. Ideme. Dobre. Ešte musíme... Ideme. Pokúsime sa ju nájsť. Nevieme. No, ešte tu máme. Také lietajúce zvieratko. Vtáčikov. No, jedného. Sme aj viacerí. Ahoj. Usmeješ sa? No, dobre. To je náš papagajček. Aha, tam... Tu je ňufka. Tu je ňufík. Ňufík. Tu máme tú mačičku. Tu je mačička. Ahoj. Ja, to je Fuzík. To je Fuzík. Fuzíček. Fuzík.
Čo ty náš krásny? Fuj, tam je slimak na tom jedle. Nevadí. A kde je ňufka? A to je jedno, aspoň sme natočili. No dobre. Ideme zase do domčeka. A čo teraz? Už nemáme žiadnu. A teraz môžeme ukončiť video. Takže dajte odber. Like aj zvonček a majte sa u ďalšieho videa. A vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte, čaute.